roku 1886, keď bol daný do prevádzky moderný tlakový bratislavský vodovod, jeho súčasťou bol vodojem o obsahu 3000 m3 vybudovaný na Oslom vrchu v blízkosti Bratislavského hradu. Vtedy mala Bratislava asi 45 000 obyvateľov. Počet obyvateľov postupne narastal. V roku 1929 mala Bratislava už 124 000 obyvateľov, čo je takmer štvornásobok obyvateľov z čias, keď bol uvedený vodovod do prevádzky. Súčasne s vodojemom bol na tomto mieste vybudovaný veľký terasovitý parkový areál, ktorý získal veľkú obľubu. Na toto miesto zvykli pozývať predstavení mesta dôležité štátnické návštevy, pretože odtiaľ to bolo možné pozerať panorámu vtedajšej Bratislavy. V roku 1950 mala Bratislava už 230 000 obyvateľov. Preto bolo znova treba vybudovať ďalšie akumulačné priestory. Na tomto mieste bol v tesnej blízkosti pôvodného vodojemu vybudovaný ďalší vodojem o obsahu 3600 m3. V roku 1955 bol asi 1,2 km východným smerom, pretože mesto sa rozrastalo tým smerom, vybudovaný ďalší vodojem Vtáčnik o obsahu 17 300 m3, ktorý bol v tom čase najväčším vodojemom v celej Československej republike. V tom čase boli na ostrove Sihoť vybudované už 2 čerpacie stanice a 6 studní, z ktorých bola Bratislava zásobovaná vodou. V roku 1984 bola Bratislava zásobovaná zo 4 vodárenských zdrojov. Z ostrova Sihoť, z Pečňanského lesa, z Kalinkova a zo Šamorína. Počet obyvateľov dosiahol 400 000. Preto bol v areáli podkolipských vodojemov vybudovaný posledný tretí vodojem o obsahu 10 000 kubíkov. Areál podkolipských vodojemov s celkovým obsahom 17 200 kubíkov je dôležitou súčasťou bratislavského vodovodu, ktorým je zabezpečovaná pravidelná, neprerušovaná dodávka kvalitnej pitnej vody. Vodojem Vtáčnik o obsahu 17 300 kubíkov bol dokončený v roku 1955. V tom čase bol najväčší vodojem v celej Československej republike. Východným smerom sú postavené ešte 2 vodojemy, každý o obsahu 20 000 kubíkov. Celkové objem vodojemov prvého tlakového pásma dneska predstavuje 132 500 m3. V súčasnosti je Bratislava zásobovaná zo 6 tlakových pásiem. Vodojem na Brešťanovej ulici je súčasťou 4. tlakového pásma, zásobuje spodnú časť koliby a výstavbu, ktorá je teraz pod kolibou. Odtiaľto sú zásobované ďalšie 2 pásma. 5. pásmo, ktoré zásobuje hornú časť koliby a 6. tlakové pásmo, ktoré zásobuje vysielač na Kamziku. Pôvodne tu bol vybudovaný vodojem o obsahu 1000 kubíkov a daný do prevádzky v roku 1964. V roku 2009 bol rozšírený na 5114 m3 a tvorí významnú zásobu vody pre spotrebiská, ktoré sa nachádzajú nad traťou železnice. Svojím architektonickým poňatím tvorí novodobé riešenie vodojemov a bol zaradený do súťaže o stavbu roka v roku 2009.